Ty si dala Rajskému avízo, že je tu voľné miesto? Čo? Čo? Náhodička, nie? Že nastúpil práve na pediatriu. Čo je zas? Vy nevidíte, že sa venuje manželke? Ospravedlňujem sa, ja len, že už mám po službe. Ešte ste neskončili. Potrebujem vás v ambulancii. Super. A to som prišiel iba povedať, prečo som ráno meškal a prečo som celý deň na telefóne, lenže jeho to samozrejme aj tak nezaujíma. A prečo? Pozri. Malinka. Odrodil som ju a... Ty si odrodil teliatko? No, hej. Vždy ma zaujímalo, ako prichádza na svet nový život. A teraz teliatko čaká malinka. Chcel som byť pri tom, lenže najprv som prišiel príliš skoro a teraz to má byť každú chvíľu, lenže musím ostať tu. Super. Pozri sa. Čo? Strakuška. Tu som odrodila ja vo štvrtáku. Fakt? Aha. Vtedy som si povedala, že budem gynekologička. To je super. Mám tam vystať jamu, alebo idete? Idem, samozrejme. Prosím.